eurom som Európan. Všetci ho poznajú, dobre sa s ním podniká, výborne sa s ním cestuje. Ak chce byť Európska únia veľmocou, potrebuje mať jednu spoločnú menu a to je euro. Nie všetky krajiny však sú ochotné prijať euro. Komplikuje to štúdium v Čechách, komplikuje to cestovanie do Chorvátska, komplikuje to každodenné podnikanie s okolitými krajinami. Na čo je toto dobré? Európa potrebuje jednu menu euro. Volám sa Marián Damankoš, som lídrom kandidátky politickej strany Doprava vo voľbách do Európskeho parlamentu. Budem presadzovať, aby sa euro stalo platidlom všetkých členských krajín Európskej únie. Príďte voliť v sobotu 25. mája 2019.